V najvyššej ženskej hokejovej súťaži sú už finálové boje realitou. Nepovieme nič prekvapujúceho, ale Líšky z Popradu sú vo finále opäť po dvoch rokoch a radi by siahli po titule majsteriek Slovenska. Záujem o prvenstvo majú aj dievčatá z Prešovskej Šarišanky. Svoj prvý finálový duel pod Tatrami prehrali 1-4. V odvete bolo od prvej sekundy rušno. Pre domáce dievčatá by bola výhoda ísť do odvety s dvomi víťazstvami. Tejto myšlienke sa Šarišanky samozrejme bránili a diváci, mimochodom na ženský hokej je 400 divákov, naozaj slušný počet, videli dramatický hokej. Bol to aj súboj reprezentačných brankárov Kvakovej v drese Prešova a Budajovej. Aj ich výkon prispel vo vyrovnanej prvej tretine k tomu, že gól nepadol. Rýchly a dosť nekompromisný hokej pokračoval aj v druhej časti. Začal žrtkou popradskej bránky, Budajovej prialo aj šťastie, ale v športe často platí, nedáš, dostaneš. V tej istej minúte bolo 1-0, keď Mikesková prihrávala a Čulíková dala prvý gól stretnutia. Radosť domácich Líšok trvala 4 minúty, keď Veličková pretlačila puk za Budajovej chrbát. Mohlo byť 2-1, keby Večorekovej vyšiel viac menej samostatný nájazd, ale nevyšiel a skôr sa nemenilo. Trvalo to až do 38. minúty, keď Poprad vyjadril svoj tlak a lepšiu kombináciu druhým gólom. Autorkou bola Korenková. Tretia tretina velila hrať v plnom nasadení a plniť si aj dôsledne defenzívne povinnosti. Bolo to dôležité aj preto, že Prešov hral dve zlepené presilovky. V záverečných minútach sa darilo už len domácim Líškam. Na 3-1 zvyšovala Korenková, ktorá sa stala v tejto časti finále najlepšou strelkyňou. V posledných sekundách padol ešte jeden gól a hokejko držala v ruke Mikesková. Napokon, rovnako ako v prvom súboji, Poprad Prešov 4-1. Od začiatku sezóny ideme tvrdo za svojím cieľom. Ja myslím, že môžem zodpovedne povedať, že dosiahneme ho, pretože síla momentálna naša je ozaj dobrá. A to bolo vidieť aj tu na v tých zápasoch. Aj keď ten Prešov treba uznať kvalitu, pretože prišiel v tom najsilnejšom, čo má. A treba poďakovať skutočne tým dievčatám za predvedený výkon. Bol to hlavne dneska bol veľmi náročný zápas. Domáci tým za veľa vďačí brankárke Budajovej. Výborne, baby mi pomáhali od začiatku až do konca. Super atmosféra, diváci, fanklub, všetko super. Tri góly Korenkovej hovoria o jej dobrom streleckom potenciáli. V tých dvoch zápasoch sa mi darilo. Makala som a som rada, že som mohla prísť pomôcť Popradu. Na začiatku som si nemyslela, že dám tie dva góly, ale tak prišlo to a vyhrali sme. Laura Šulíková má iba 15 rokov. V kútiku duše verí, že to dievča tam vyjde a oslávi svoj prvý titul. Výborne sa mi hralo. Bola trošku trema, ale potom to opadlo. S dievčatami si rozumieme a je to úplne super kolektív. A to je dôvod, prečo sme vo finále, veríme si. Všetci vedia, že odvety o týždeň v Prešove nebudú jednoduché. A určite pôjdeme hrať na 120%, lebo u supera sa bude hrať ešte ťažšie. Takže budeme musieť zabojovať a vyhrať aj tretí zápas, aby sme to mali v sucho. Držíme našim dievčatám na diaľku všetky palce.